Pekný večer ešte raz vám všetkým, čo ste prišli dnes večer do UPCčka na naše hody. Počas hodov bývajú veci, alebo teda do slávnosti hodov sa dávajú veci, ktoré bežne nie sú prítomné v živote spoločenstva. A takou príležitosťou je aj dnešný večer, kedy si naše divadlo Christopher pripravilo krátku hru zo života Jozefa Frana Demeca. Možno sme zvyknutí, alebo boli sme zvyknutí, že počas týchto večerov, keď sme sa tu takto stretli, tak nám divadlo predstavilo nejakú hru, kde sme mali možnosť sa možno zasmiať, pobaviť a tak ďalej. Dnešný večer však bude trošku iný, pretože hra, ktorú odprezentuje, odohrá divadlo Christopher, nám má poslúžiť na to, aby sme sa trošku hlbšie zamysleli nad tým, kto bol Jozef Frana Demec, čím žil tento muž a možno akým spôsobom, alebo v čom je nám podobný. Alebo v čom sme my podobní jemu. Prípadne v čom nachádzame určité súvislosti nášho života s tým jeho životom. Tak vás chcem pozvať k takému stišeniu sa a možno k takému zamysleniu sa nad tým, čo tu bude odprezentované, aby sme možno potom s tým mohli konfrontovať aj to, čo žijeme my sami. Takže vám všetkým želám príjemný divadelný zážitok a pozývam divadlo Christopher, aby prišlo na pódium. Som tu. Ale veď sám vidíš, ako to tu vyzerá. Všetky tie nezrozumiteľné znaky. Nerozumiem reči Číňanov. Tak ako mám porozumieť ich srdciam? Tomu všetkému samota. Bolesti tela. Som chorý. Som už celkom sám. Brata Anzera si poslal inde. A ako nám len bolo dobre, kým sme kráčali spolu. Už som prišiel na to, že ty, môj drahý stvoriteľ,
nevybavil si Číňanov tými istými vlastnosťami ako Európanov. Ale teba pod úpetím masívnych končiarov formovala bieda, tvrdá práca, no najmä tvoja hlboko zakorenená viera. Toto už nie je Európa. Zvláštny pocit. Opustil som domovinu, priateľov, rodinu. No teraz bola moja cesta vyslaná iba ružami. Obklopovali ma priatelia. A teraz? Na miesto známych ma prebodávajú šikmé oči na nepriateľských tvárach. Musím začať v inom svete, úplne od začiatku. Do čoho som sa to pustil? Pamätáš na svoje posledné tedomštajlo? Tak vrúcne si sa modlil. Neodradili ťa ani len pláčúce tváre žiakov, od ktorých si odchádzal ako ich milovaný učiteľ. Bolo to tvoje rozhodnutie. No ja som ťa pre túto cestu stvoril. Aj tak si si mal poslať brata Anzera. Ja som býval učiteľ. Nemohol som ísť ja miesto neho učiť do seminára. A on so svojím pevným zdravím mohol vykonávať svoju vôľu na cestách. Jozef, veď máš všetko, čo potrebuješ. A či nevidíš, aké následky na mne zanechala morská choroba? S takouto pliagou v tele spravím sotva 10 krokov. Nie to ešte ťahať Číňanov k tebe. A ako sa tu mám liečiť? Ráno čierna káva, o pol desiatej ryža s rybou a o pol piatej ryba s ryžou. A potom už nič. Ach, pane, predsa by som bol užitočnejší v kláštore, pri modlitbách. Každý dobrý skutok je modlitbou. A pre koho mám robiť dobré skutky? Človek neurobí ani 10 krokov bez toho, aby nenarazil na všelijakých pekelných lotrov a najrôznejšie čertoviny. Čím aj právom kráľovstvo diabla, ovzduší, ktoré tu človek vdychuje, je celkom bohanské. Aj plana jabuň môže jedného dňa zarodiť. Isteže. Doma ma pozdravovali pochválen buď Ježiš Kristus a tu na mňa kričia, odej cudzí diabol. Prečo ťa starší bratia misionári varovali? Misionári často mnohými nenávidení a odmietaní. Ale potom... Potom čo? Keď som videl tie ich rituály, Číňan vlastné dieťa predá za 5 toliarov. Už len čakám, keď ma priviažu okôl. Vydražia, zbičujú do krvia, varia ich zabijú. Za nich mám umrieť! Ja som za teba umrel. Odpusť, pane. Sám najlepšie vieš, že som sem prišiel so zapálenou horlivosťou hlásať svoje najsvetejšie slovo. A vieš, čo je pre mladého misionára najhorkejšie? Keď iba trnie pokrýva všetku jeho cestu, široko ďaleko nevidie jedinej kvitnúcej rúže. Ty nikdy nestratíš vieru, Jozef. Aj napriek týmto skúškam. Vytrvalosť a čisté srdce ti budú zárukou pestrofarebných kvetinových pôdov. V nebi, Jozef. Pane, bojím sa, že už nevládzem. Jozef, Jozef, v Číne predsa nekvitnú kvety, ktoré poznáš tyrolský hluk. A na čo ti je prísľub, že tie kvetiny uvidíš v nebi, keď teraz si chorý, hladný a sám. A kde je vlastne to nebo? Čože? Jozef, si chorý, si hladný, si sám. Pane, to nie je tvoj hlas. Áno, už si niekedy počul môj hlas. Bol som tam, hlboko v tvojej mysli. A nebolo to iba raz. Kto si? Kto si, že sa tu zakrádaš? A vyrušil si ma pri rozhovore so stvoriteľom. Jozef, vráť sa do Európy. Čo ťa čaká tu, v tejto hladovej doline? Po tej myši a smradravých rýb. A ľudí. Ľudí, ktorí o teba vôbec nestoja. Jozef.
Vráť sa so mnou do Európy. Ukážem ti majestátne európske mesta. Čakajú ťa mesta ako Londýn, Paríž, Miláno. Ulice plné krásnych žien. So všetkými ťa zoznámi. Poď, no tak poď, čakajú ťa aj viechy. Viechy, z ktorých stoly praskajú pod hojnosťou všakovakých jedál. A vedľa toho sudy, sudy toho najlepšieho vína, aké poznáš. Ako raz ochutnáš, zistíš, že ničoho lepšieho na svete nie. Mlč! Dobre sa to počúva však. Stačí jediný krôčik. Dozadu. A toto všetko môže byť tvoje. Si hladný a ja ťa môžem nakrmiť. Si smedný a ja ti môžem dať napiť. Čo je to v porovnaní s neexistujúcimi kvetmi v neexistujúcom nebi, ktoré ti ponúka ten, čo ho nazývaš pán? Blažený človek, čo nekráča podľa rady bezbožných, je ako strom, čo je zasadený pri vode a prináša ovocie v pravý čas. Ach, Jozef. Zase tie tvoje obľúbené prázdne slova. Zase ty. Čo chceš? Brániš mi vykročiť vpred, pritom nevieš, že ja som sa už rozhodol. Stanem sa Číňanom. Ak mi dokročí Boh do kraje, Číňanom ostanem. Sám neveríš tomu, čo hovoríš? Ty, že si Číňan? Veď sa pozri, čo si dopustil! Kvôli vám, misionárom, sem prišli vaši kolonizátori vraj obhajovať vaše práva, zachraňovať vaše životy. Ale čo sa stalo? Povstanie, násilie, bolesť, plač. Smrť, Jozef. Tí, ktorí ti boli najvernejší, teraz odpadávajú, pretože sa hanbia za vieru, ktorej ich učíš. Pozri sa na svojich kresťanov. Jozef, nechcú vás tu. Už to pochop! Tá viera, ktorú si im tak úžasne hlásal, čo z nej teraz majú? Veď tá prináša iba trest! Jozef, pozri sa na tie úbohé vdovy, ktoré prijali krst z tvojich vznešených rúk. Ale teraz, teraz ronia horké slzy nad mŕtvými manželmi! Pozri sa na tie plačúce siroty! Všetci máme účasť na Kristovom utrpení. Si blázon, keď si toto myslíš! Mlč! A nechaj ma tak! Viem, o čo ti ide. Chceš sa zbaviť nás, misionárov, len aby si mohla získať tisíce ľudí pre svoje úmysly. Jozef, ty nepoznáš moje úmysly. Za to tie tvoje boli naozaj veľkorysé. Obrátiť Číňanov na kresťanskú vieru? Ha, ty si ich obrátil proti sebe. Brat vraždí brata pre kúsok chleba. Jozef, je koniec. Pekne si ma vychválila. Ale chválime sa aj súženiami. Lebo súženie
prináša trpezlivosť. Trpezlivosť, osvedčenú čnosť a osvedčená čnosť zasa nádej. Jozef, vidím, že si rozumný muž. Nenechal si sa odradiť od svojej misie. Vytrval si napriek chorobe a tvrdohlavosti Číňanov. Prešiel si polovicu krajiny, len aby si hlásal svoju radostnú zvesť. Prezraď mi, priateľu, koľkých že si to už pokrstil? Bolo ich dosť? Kiež by milostivý Boh dal, aby ich bolo ešte viac. Tak Jozef, nebuď skromný, nože povedz. Štyridsať tisíc! Človeče, a ty si o sebe pochyboval? Iste si mal už pripravenú pôdu pod nohami, veď prejsť takúto cestu, to si vyžaduje poriadne konexie všakže. Vraj konexie. Polovicou činy som sa musel pretlkať celkom sám. Celkom sám? Teraz vidím, že si naozaj vytrvalý. To je vlastnosť, ktorá sa na biskupskom úrade mimoriadne cení. Ozaj, prečo ty vlastne nie si biskupom? Už. Kedy si tu bola taká možnosť? Žiaľ, biskupom sa mohol stať iba Nemec. Iba Nemec? Takáto nespravodlivosť! Jozef, je najvyšší čas to napraviť! Ale veď, čo by si chcel naprávať, veď? Na biskupskom úrade je všetko tak, ako má byť. Brat Henninghaus sa stal biskupom a má vynikajúce schopnosti. Ale ľudia zbožňujú teba. Aj spolubratia Freholy zhliadajú k tebe. Čúvajú ťa. Teba by mali všetci nasledovať a uctievať. Nasledovať. Uctievať? No to nie! Nasledovania a uctievania je hoden iba Kristus, ktorého mene a vôli som sem prišiel. Na čo toľká skromnosť, Jozef? Vždy si bol len druhým v poradí, vždy si stál len v tieni. S tvojimi zásluhami a schopnosťami, ty si ten, ktorý je hodný obdivu a chvály. Veď si v chorobe a biede prešiel túto dlhú púť. No tak, Jozef, máš jedinečnú šancu s mojou pomocou dosiahnuť miesto a uznanie, ktoré ti právo patrí. So mnou to dokážeš. Pozri sa do minulosti. Keď si prišiel, všetci uznávali iba slávneho Konfúcia. A dnes, po 29 rokoch, ľudia počúvajú Frajna. Začal si v Číne, ale môžeš meniť celý svet. Tvoje bude kráľovstvo a moc i sláva... Halič, ty si diabol! Každý ma nazýva inak. Každý podľa toho, čo má rád. Nerobím nič pre marnú slávu. V pokore pokladám druhého za vyššieho. Nech nikto nehľadí na vlastné záujmy, ale na záujmy druhých. Pane, kde si? Pane, počuješ ma? Prečo mlčíš práve v tejto chvíli? Mlčí. Lebo neexistuje. Ha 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 ha!
sestra. Len vydrž. Vydrž. Tu máš tento plášť. Prosím ťa, zahrej sa. Aký nádherný plášť. Ďakujem ti, dobrý človek, ďakujem. Ty musíš byť cudzinec. Málo je vysokých mužov v našom kraji. Som misionár. Prišiel som z ďalekej Európy hlásať vášmu ľudu Božie slovo. Misionár? Tak isto mi vieš poradiť, ako sa dostanem do Šantungu. Do Šantungu, pravda, že keď pôjdeš ďalej po tejto ceste, tak určite potrafíš. A nefúkal ani silný vietor. Pôjde ešte vidno moje stopy. Ďakujem ti, dobrý človek, ďakujem. Nech ťa žehná na tvojej ceste sprevádza všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Choď v pokoji, sestra moja. Jozef, všimol si si ten kvet? Pane, bol to ten najkrajší kvet, aký si mohol poslať do cesty. Pochybnosti nie sú na škodu, ak vieš, ako ich zachyť. Nikdy si sa odo mňa neodvrátil, vždy si vo mňa dúfal. Korene tvojej viery sú silnejšie ako všetky mamomia lákadla sveta. Posilnený touto skúsenosťou vieš, kam budú ďalej smerovať tvoje kroky. Pane, pozri. V Šantungu sú 10 000 pokrstených ľudí hľadajúcich tvoju tvár. Som taký šťastný. 29 rokov misijnej práce. Keď som svoju povinnosť a to, čo len bolo možné, Pane, vykonal, musíš byť naozaj veľmi milosti. Pane, ani tu v nebi nechcem byť ničím iným a nikým iným ako Číňanom. Libor Handalík. Ďakujem aj Jankovi a Igorovi Orbanovi nám pomohli v tejto hre. Ďakujem.